Každý z nás má veľa zlozvykov, no viac ich všímame na ostatných ako na sebe. Či už to je pukanie prstov, fajčenie alebo za každou vetou. V dnešnom videu si vysvetlíme, ako sa zbaviť nielen týchto zlozvykov. Zlozvyky, už ako je jasné spomenovanie, nám kazia život. Nemám na mysli iba fajčenie alebo pitie, ktoré vám nielenže ničia zdravotný stav, ale uberajú vám z peňaženky a rovnako pôsobia zle na vaše vzťahy. Určite poznáte niekoho, kto neustále smrdí dymom od cigariet a nedá sa to vydržať. Alebo niekoho, kto každý víkend skončí niekde úplne inde. Niekedy si vypiť nemusí byť škodlivé, dokonca to zdraviu aj pomáha. Zlozvyky nám ničia život vo všetkých smeroch, či už to je zdravie, šťastie, láska alebo bohatstvo. Teraz si stopnite video a napíšte si 5 až 10 zlozvykov, ktoré viete, že vám ničia život a chcete sa ich zbaviť. Či už to je neustála lenivosť, fajčenie alebo prejedanie sa. Zlozvykov má každý z nás neúrekom. Keď si napíšete aspoň 5 zlozvykov, video si znovu pustite a povieme si, ako sa ich zbaviť. Ako prvé si však povieme, ako prestať fajčiť, pretože toto je problém, ktorý trápi veľa ľudí a radi by sa ho zbavili. Aby sme sa úspešne zbavili zlozvyku, musíme vedieť, čo ho vytvorilo. Každý zlozvyk má svoj spúšťač. Spúšťač fajčenia môže byť pre niekoho stres v práci alebo len to, že vidí, ako idú kamaráti počas prestávky fajčiť. Keď viete, čo spúšťa váš zlozvyk, jednoducho sa ho zbavíte. Ak sa v práci často stresujete, vezmite si nejakú loptičku, ktorú budete stlačiť namiesto toho, aby ste si šli zapáliť. Ak viete, že fajčiť chodíte hlavne kvôli tomu, že idú všetci vaši kamaráti, zamestnajte sa nejakou inou aktivitou. Stiahnite si do mobilu hru, od ktorej sa neviete odtrhnúť a začnite ju hrať tesne predtým, než nadíde čas fajčiť. Aby ste prestali fajčiť, je potrebné nielen odstrániť spúšťač, ale byť prítomný v čase, keď fajčíte. Zlozvyk je preto zvykom, pretože to robíte automaticky. Nerozmýšľate nad tým. Je to podvedomá činnosť. Keď si začnete uvedomovať, že fajčíte, teda vdychujete do pľúc škodlivé látky, zo dňa na deň sa vám to prestane páčiť. Všetci, čo prestali fajčiť, sa neskôr čudujú, prečo vôbec začali, veď im to vôbec nechutí a iba to škodí. Neexistuje predsa človek, ktorý by nekašľal po zapálení jeho prvej cigarety. Tým, že odstraníte spúšťač, budete prítomní v momente fajčenia a budete sa zaujímať o následky, ktoré fajčenie má na vaše telo, dokážete prestať fajčiť za veľmi krátku dobu. Samozrejme, cigarety obsahujú nikotín, ktorý je veľmi návykový, ale ako každá závislosť sa aj fajčenie dá prekonať silnou vôľou. Už len to, že ste si vyhľadali a pozreli toto video, znamená, že chcete prestať fajčiť a jediné, čo ostáva, je mať silnú disciplínu a vydržať. Dokázali to viacerí a takisto to dokážete aj vy. Teraz si povieme, ako sa zbaviť ostatných zlozvykov, ktoré možno neškodia vášmu telu, ale šťastiu a peniazom určite. Základ je rovnaký ako pri fajčení. Každý zlozvyk má svoj vlastný spúšťač. Pri prejedaní sa to môže byť nuda alebo smutná nálada. Pri pukaní prstov to môže byť takisto nuda alebo nervozita, ktorú prenášate do svojich rúk. Keď za každou vetou dávate pravdepodobne to bude kvôli tomu, že nemáte premyslené, čo chcete povedať, alebo ste nervózni a mozog vníma viac nervozitu ako vaše myšlienky. Odstránením spúšťača odstraníte zlozvyk. A keď k tomu pridáte vnímanie vykonávania už samotného zlozvyku, pôjde to o to rýchlejšie. Najlepšie sa však zlozvyk odstraňuje vymenením za nejaký iný zvyk, ktorý vám prospieva, alebo vám aspoň tak veľmi neškodí. Povedzme, že fajčenie zameníte za hranie hier na mobile, ktoré vám tiež väčšinou neprospieva, ale neškodí vám tak ako fajčenie. A časom ho viete vymeniť za povedzme pozeranie videí na našom kanáli, ktoré vám už pomôcť môže. Ďalšie video bude zamerané práve na zamienenie zlozvykov, tak si ho určite nezabudnite pozrieť. Toto bolo všetko z dnešného videa. Dúfame, že vám pomôže v boji s fajčením a veríme, že zvládnete prestať s akýmkoľvek zlozvykom. Ak sa vám video páčilo, pošlite ho každému kamarátovi alebo známemu, o ktorom viete, že fajčí. Pomôžete nielen jemu, ale aj nám. Ďakujeme za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.